Pozdravujem vás. Rád by som prehovoril k Adriane Melekovej a k ľuďom, ktorí zdieľajú jej názory. Tak ako ona a väčšina nás, Európanov, ktorí nie sú zdegenerovaní, ktorí nie sú slniečkármi alebo zapredancami, zdieľam názor, že Korán je satanová kniha. Ako kresťan, už len tým, že Ježiša, Pána Krista, stavia do pozície proroka. Nie Boha, nie Mesiáša. Je mi však ľúto Adriany, aj keď chápem, že v živote to nemala ľahké, že predtým, ako sa rozhodla spraviť svoje video, si nepreštudovala, či Korán, či Bibliu, či Talmud židovský, ktorý je silne a špinavo, hnusne diabolský protikresťanský. Chápem, má iba 25 rokov. Chápem mladých ľudí, že pod vplyvom tohto systému a propagandy, ktorá vládne vo svete, sa dostávajú preč od podstaty veci. Čo je zámerom práve toho zla, toho satana. Žijeme na konci časov. Tak práve preto satan tak šalie a tak vystrája. Chcel by som citovať pastora Tixiho Marsa, v ktorom krásne vyjadril svoj postoj k tomu, čo som chcel týmto videom povedať a odkázať. Odkázať Európe, ktorá už nie je kresťanská. Strašne rád by som videl Korán odhodený, zničený, priložený do ohňa. Nie preto, že neznášam muslimov. Nie. Chcel by som, aby sa stali kresťanmi. Strašne rád by som videl Talmud a všetkých jeho 36 dielov horieť. A to by bol pekný ohníček. Ako kresťan však hovorím, nech si tieto knihy existujú. Nech je k dispozícii Korán, nech je k dispozícii Talmud. Pretože keď ľudia tieto knihy prečítajú a potom si prečítajú Nový zákon, musia dôjsť k záveru, že Ježiš Kristus je Pán, je Spasiteľ, je pravda, je Boh.